Takže vystúpili sme z lode na Shark Islande a čo povedať, pred mesiacom tu bol tajfún a toto sú pozostatky z neho. Ľudia ešte stále pracujú, očividne to není len tak. Uvidíme, skúsime sa nejako dostať niečo, kde to vyzerá lepšie. Takže asi tak. Nejakých 600 metrov do pláže, už sa blížime a je to tu ozaj pekné. Tu je to také ozaj nedotknuté. Tu asi tajfún nemal čo rozbiť. Taký kratučký trailik 2-kilometrový. Není nikdy zlý. Dúfam, že voda bude za to stáť, lebo keď nie, tak budem veľmi sklamaný, pretože priorita bola oddychnúť si, okúpať sa a vidieť takéto výhľady. Voda vyzerá celkom zaujímavo. Není studená, ale teplá vyzerá asi ináč. Každopádne zaplávať si sem určite idem.
treba sa aj otužovať. Takže asi takto to tu vyzerá. Voda je bombová teraz, super. Až teda na toto mám. Ale zase toto a človek je hneď zasnutý. Takže vlastne sa vyberieme naspäť do jediny a máme si niečo na jedenie a po obede nás čaká pík aj s Jankou, takže zase sa niekde určite stratíme. Čaute. 2 hours later. Takže teraz sa nachádzame na píku. Cao以外